underworld coming for the underground. Woo. Motherfuckers better watch out for the male hounds. Woo. I never been a motherfucking game that you all down. Woo. Risen up the purgatory, all you bitches done now. Woo. Straight from the underworld coming for the underground. Patrz, jak to masz mało. Bawi. Sério, Zanko? Hej, ja som ti volala, počúvaj. Počúvaj ma, hej. Ona totálne zladzená nebola. Červené so želeným skombinovala. Ja nechápem proste. To, hej, no ja ti chvárim. Nie, ja to nechápem. Hej, oni tam boli, normálne, že tam boli. O, nie, to je v poriadku, to je v poriadku, to je úplne... Kati? O, Nina, čau! Bing bing bam dum dum bum dum bam bum ba-dum bum bum ba bum bum bum. What's going on? Ding ding. Crazy. Ding ding. A jsme ve vesnici Kangate, kterou obývá kmen Bumi. V chatrčích u řeky jich tam žije asi 8 000 a mají pověst válečníků. Na kordy jsou zejména se svými sousedy z kmeny Karo, Hamar a Surva. Tihle chlapci budou na druhém břehu rychleji než my.
Dobré ránko spolužiaci, počúvajte, prosím vás. Dneska sa máme stretnúť na veľkej prestávke, tak dovtedy si premyslíte, ako ukradneme triedny tablet, pretože nech nestracame čas a už nech ideme rovno na vec. Ďakujem. Počúvajte všetci. Mi napadlo, že by sme mohli prestrhnúť kávoň. To je super nápad. Ja mám nožnice. To ako fakt? Nie, to je blbosť. A keby radšej ukradneme triednej psa? A výkupné bude tablet. Tomu ver, že ne. Alebo, ak by sme poskladali všetky peniaze, čo máme, tak by sme vedeli nájsť niekoho, kto to spraví za nás. Hej, a mne sa zdá, že niekoho poznám. Guys, haven't you heard? EduPage is gone. The server's down, the app's not there anymore, and we're going back to the traditional class book. Oh, my God. Oh, that sucks, doesn't it? Yeah, it sucks there. Takže triedna kniha, hej? Ale veď my nevieme, kde tie knihy učitelia vlastne skladujú. Takže nám pomôcť môže len nejaký učiteľ. A čo napríklad? Stanka! Dobrý, pani učiteľka, máte na mňa chvíľočku? Ahoj, samozrejme, Emka. Čo máš na srdiečku? No, ja by som sa vás chcela opýtať, či neviete náhodou, kde je archív so starými knihami. Aha, takže niekto to ide kradnúť. No možno viem, kde sú, ale čo za to? A čo tak pozvánku na Stužkovú? Dobre teda, ale v prvom rade... Triednu knihu pri sebe vždy nosí triedny učiteľ a na konci dňa ju učiteľ odkladá do archívu v súteréne. Teda musíte zistiť, kedy pani učiteľka Kotosová odchádza. Hi Peter, I have a question. Sure. I was just wondering if you knew when Janke will be leaving the school. Around 2, I think. Okay, great. I just need to ask her something. Okay. Thank you, bye. Takže dobre, počúvaj. Si tu? Hej, dávame pozor. Cesta do archívu nie je až taká jednoduchá. Hlavne budeš potrebovať kľúčik, ktorý je ako všetky ostatné na vrátnici. Dobrý deň, pani vrátnička. Môžem sa opýtať na klavírik, čo by som mal? Poprosil by som si celú trošku zahrať. Áno, môžete. Možno, ďakujem pekne. Ak ho získaš, pôjdeš hlavným schodiskom a odvediteľne doľava. Pôjdete popri zborovni a pri rožovom gauči doprava. Hneď za rohom sú veľké plechové dvere, musíte ísť počas hodiny, aby vás nikto nevidel. Tak pôjdete schodiskom, dole a ste tam. Máme. Piata, bebe, hodina nič? Dneska máme. Dobrý.
Mladý pán, kde sa ponáhľame? Odčipnúť sa netreba? Dámy a páni, dali sme to. No poďme sa na to pozrieť. To je Gejza Lakatoš. No, keľu! Čo teraz budeme píčať? Aha, pozrite, čo mám. Čo? Nie, Čo ti what the fuck? Milé pani učiteľky, v mene celej triedy by som vás rada pozvala na našu stužkovú slávnosť, ktorá sa uskutoční 22. novembra v hoteli Dukla. A celebration to last throughout the years. So bring your good times and your laughter too. We gon' celebrate your party with you. Come on now. Celebration. Let's all celebrate and have a good time. Celebration. We gon' celebrate and have a good time. It's time to come together. It's up to you. What's your pleasure? Everyone around the world. It's a celebration. The alcohol. It's a celebration. Celebrate good times, come on. Jaj, Prešov. Rád by som išiel do Prešova. 22. novembra byť tak v Prešove, na gymnáziu, na Konštantínovej ulici. To je môj sen. No ale nemôžem tam ísť. Veď ja mám prácu, veď ja hrám divadlo.
No tak pozdravujem všetkých, ktorí sa zúčastnia na tejto krásnej stužkovej slávnosti. No a budem na vás všetkých myslieť. No, veď nič iné mi nezostáva. Všetko dobré do Prešova. Čaute, odvážni mladí ľudia. Milá 5. BB z Gymnázia Konštantínova v Prešove. Želám vám nezabudnutelnú stužkovú, mimoriadne úspešné maturity a ešte úspešnejší celý život, aby ste mohli robiť to, čo vás baví, to, čo viete, čo vás teší a čím potešíte tento svet. A za kanál Baštrnk, ktorý možno poznáte a mnohí z vás možno pomohol, by som vám zaželal, keďže ste bilingválne gymnázium, aby ste nezabudli aj na ten tretí jazyk, pre mňa osobne najdôležitejší na svete, a tým je prvá pomoc. Totižto tento jazyk funguje od Šenkvíc po Nový Zéland, všade sa s ním dohovoríte a na rozdiel od iných predmetov, z tohto predmetu neexistuje reparát. Zo všetkého sa dá urobiť reparát, dá sa prepadnúť, dá sa opakovať ročník, dekánsky termín, neviem čo všetko. Z prvej pomoci reparát neexistuje. To je jediná moja prosba, pretože kým chodíte po tomto svete a tešíte sa so svojimi blízkymi, všetci sme stále v hre. Či raz budeme v úlohe zachraňovaného alebo zachraňujúceho. Prosím vás, učte sa to a máte to niekde vzadu. Ako sa hovorí, lepšie vedieť a nepotrebovať, ako potrebovať a nevedieť. Ale dneska na veselú nôtu, takže peknú stužkovú, všetko dobré. Mišo Kubovčík. Počúvajte 5. BB Konštantínova z Prešova. Prajem vám všetko dobré, nech sa vám hlavne darí, nech máte veľa úspechov a hlavne dobre skončí toto vaše štúdium a nech začne dobre to ďalšie. Štúdium je dobrá vec, tak vám držím palce do budúceho života. Ahojte. Ahojte kamaráti z Gymnázia Konštantínova v Prešove. Neviem, či vám mám povedať hola, alebo hi, alebo že svi, niečo. Po francúzsky fakt neviem a bola som prekvapená, keď som počula, že vy ste dokázali preštudovať 3 jazyky za celé tie roky a teraz už smerujete k úspešnej maturite a k stužkovej. Ja vám chcem popriať, aby sa vám vydarila hlavne stužková, lebo tá maturita sa preceňuje. Všetci vám povedia, že to je skúška dospelosti, ale ja vám hovorím, skúška dospelosti je, keď sa potom budete snažiť vybrať si vernostné body z nejakej Tesco karty. To je náročné. Verím, že to zvládnete, že nebudete nervózni a rovnako potom nebudete nervózni ani pri ďalších životných rozhodnutiach, pretože si treba pamätať, že každé rozhodnutie, ktoré urobíš ty sám a za seba, je správne. A ak to bude o tom, že vaše kroky budú smerovať do zahraničia, niektorí sa možno aj vrátite späť, tak vám v tom veľmi držím palce. Pozdravujem aj vaše 2 pani učiteľky a pozdravujem hlavne vás. A želám vám veľa zdravia a teším sa, že takí skvelí ľudia, ako ste vy, vyrastli práve na Slovensku. Majte sa. Ahojte mladí ľudia, Konštantínka 5B, Prešov, kraj môjho srdca. Tak vám chcem teda zaželať všetko dobré. Ste na prahu dospelosti, čo chvíľa odídete z gymnázia, ale nepochybujem o tom, že myšlienkami sa do tohto prostredia budete pravidelne vracať. Vraví sa aj to, že kto sa ráno po stužkovej zobudí a nemá výčitky svedomia, ten sa na stužkovej nebavil. Tak sa bavte, spievajte, tešte sa zo života a robte naozaj tento svet lepším. Silno vám držím palce, spievajte popri tom piesne kapely Kandráčovci. Čaute, banda. Milí gymnazisti 5B Konštantínova 2 Prešov. Prajem vám veľa zdravia, šťastia, zábavy na stužkovej, síl do života, ale predovšetkým aby váš život nebol zahmlený tak, ako teraz môj mobil, lebo to sa potom ďaleko nedostaneme. Čaute! Čaute partia z Gymnázia Konštantínova, konkrétne 5. BB, pokiaľ správne viem a pokiaľ mám správne informácie. Ja som Martin z kapely Helenine oči, chcem vás všetkých pozdraviť a popriať vám veľa šťastia vo vašom živote a majte sa nádherne, baječne, úžasne a hlavne buďte šťastní a robte to, čo vy chcete. Čau. Ahojte študenti 5. BB z Gymnázia Konštantínova 2 v Prešove. Moje meno je Martin Husovský, hrám v kapele Komajuta a držím vám palce k maturitám, a držím vám palce, čo budete robiť ďalej na vysokú školu, aby ste sa dostali a hlavne nech ste šťastní, nech sa bavíte a nech robíte svoje okolie lepším. To vám prajem z celého srdca, držte sa, ahoj. Milá 5. BB, taký krátky videopozdrav pri príležitosti vašej stužkovej slávnosti. Dovolil by som si pozdraviť aj vašu pani učiteľku matematiky Katku a chcel by som vám zaželať touto cestou príjemnú stužkovú slávnosť. Na mojom hlase je to ešte trošku počuť. Tiež sme mali v piatok stužkovú, kde som bol za krstného. A prajem vám, aby ste sa príjemne zabavili, pospomínali na časy, ktoré ste spoločne v triede strávili, zatancovali si, zabavili sa
a aby ste na tú Stužkovú spomínali celý život. Majte sa pekne a nezabúdajte YouTube kanál Matikár, keby čosi. Milá 5. B z Gymnázia Konštantínova 2 v Prešove. Želám vám veľmi peknú Stužkovú. Je to taká nejaká slávnosť dospelosti, alebo čo to sa hovorí aj o maturite. Ja si svoju Stužkovú nepamätám, viem, že som tam repovala po nemecky, lebo ja som chodila zase na nemecké bilingválne gymnázium a rada by som sa vám prihovorila nejako v španielčine alebo francúzštine, ale po francúzsky viem veľmi málo, s jedným výnkom trošku viac, ale vous êtes très merveilleux. Oui, že oublié tout le mot, takže idem naspäť do slovenčiny. A je úžasné, že ste sa sami učili na takej vašej genéze, že ste začínali v tom covide, neúplne ste vedeli, ako sa tak navzájom príjmať a že ste sa to naučili a že určite to vďaka vašim 2 triednym učiteľkám, pani Martonovej a Kotosovej, netreba zabúdať na svojich pedagógov, pretože mnohí nás vedia naozaj veľmi, veľmi dobre nasmerovať a upratať v živote. A tak sa teším z toho, že z vás vyrástli ľudia, ktorí vedia, čo je to rešpekt, ktorí vedia, čo je to vnímať a chápať iných. A je skvelé, že mnohí z vás sa idete roztrúsiť do zahraničia po ukončení strednej školy, po gymnáziu. Ale prosím vás, vráťte sa, my vás tu potrebujeme a ešte kým budem nejako funkčná, tak verím, že s každým druhým z vás, ak nie s každým, urobím potom nejaký rozhovor do trochu inak, alebo niekde so Saifom, alebo z vás vyrastú určite zaujímaví ľudia. A možno nebudete všetci nejako známi a možno neprerazíte na titulky Forbesu, ale každý z vás určite bude tú svoju komunitu a okolie robiť bohatšou a šťastnejšou. A z toho sa veľmi teším, že sú tu takí ľudia ako vy. Tak si užite tento žúr a kľudne si nechajte trošku ustreliť dekle, aj to si môžete dovoliť. Všetko dobré. Čaute všetci. Tak čo, páčilo sa vám prekvapko? Dúfame, že hej. Veríme, že si pekne užívate Stužkovú a prajem vám pekný večer.